Here's your story, let's begin. The water's fine, come on, dive in. The future's here, it's right before your eyes. Step by step, you're on your way. Welcome to a brighter day. Don't you know it feels good to be alive? You could... Zdravím vás Rozumrada z kanálu Kvetina Rozumrada. Dneska som tu znovu pri hre World of Tanks. Tentokrát to je 5. diel, hrám s tankom Hummel. Slúbil som vám, že to vyjde ako každý deň, to bude vychádzať to lodko, ale mám s medicem problémy, nebere mi to zvuk, audio, musím to dokecávať, takže to je prasnejšie a nestíham to. Plus k tomu mám ešte školu a to sa nedá si skrátka. Takže bude to nepravidelné, ale budú vychádzať. Budú vychádzať aj z War Thunderu, ako malý byt, tak poviem. Teraz hráme sa ako Hummel, už som s ním hral, vtedy som nastrelil veľké hovno. Teraz pozerám, že kde čo je, lebo neviem. Už okrem dokecávam to, takže viem, čo sa kedy stane. Spomínam mi na to. Tuto sa za chvíľku objaví tangahaj. Bam. No a teraz vlastne netrafím. No namier ho, poď. Takhle nebež, nie, stoj. No tak. Je strojka? Bam. Prosím. Ty kokos, ja som ho netrafil. No. A jedno ďalší terč zameráme. Tam je tá strojka, to by som chcel trošičku podrážiť. Nech sa nesmiem. Prosím, nehýb sa. Tak, ten nehýb sa. Čakaj. Bam. No tak, ešte mám nabité, sakra. Čakaj, bam. Nehýb sa, sakra. Bam. Máš to tam. Ty kokos, zase toto krivé dielo. Sa nedá s týmto. Ináč plánujem si kúpiť nový mikrofón a bude to kvalitnejší zvuk. Bandicam skúsim ešte niečo spraviť. Ak to nepôjde, tak si budem musieť natočiť sa niečo iné, cez Fraps určite, lebo keď natočím 10 minút, tak to bude mať 10 giga. A to keď natočím 20 minút, tak to má 300 mega. Hej, čiže to sa celkom ešte dá. No toto nič nevidím, toto nemám rád, to ostalo v tomto meste, tu nič není. Ako, je tu, ale nevidím. Vidíte? Nič. Jak vidíte, nič nevidím. Prečo nič nevidím? Lebo to je to pojebané mesto. No... Toto video bolo natočené asi pred mesiacom. Teraz je 12. čiže december. Video bolo natočené v novembri. A dokumentujem ho 5. decembra. Takže... Ale malo by výjsť ešte dneska, čiže 5. by ste ho tam mali mať. No, skúsim jednu šláhnu, len sa stáť. Rád by som pomohol, ale vidím ho tam. Bum. Tak. Bože, nič tu nevidím. No, potom čo sa nám udialo? Udialo sa to, že natáčať budem asi na nový kanál, lebo to nejako nechytá. Dobery nerastú a nie je to ako práve orechové, takže asi bude nový kanál, pomohlo to kamarátovi, ten už tam má vyše 10 000 odberov, nebudem hovoriť meno, lebo nechcem ho reklamovať, alebo no, musel by mi za to zaplatiť. Více pre tých mojich 8 ľudí, čo tam mám určite, to je nič. A tu máme niečo, bum. Ešte prebiť musím, ježiš, čo to je. Mimochodom, môj modpack mám na USB kľúči, takže keby niekto chcel, tak vám ho viem dať. Myslím, že toto bude za chvíľku už konec ako bitky, lebo vyhráme to. Bam. Kurva, vyžerajú mi ho. To tak nenávidím. Lorraine, no tak nenávidím, tak ho nezničia.
By the way, začal som hrať s nemeckými TDčkami, Time Destroyers, a už mám aj Stuka, takže to bude tiež nejaký let's play. No to bude z tohto videa všetko, učil sa mi Rozumrada, ešte chvíľku tu budeme, no to bude všetko. Takže, čau, zdravím vás Rozumrada, z kanálu Kveťana Rozumrada, užívajte si a majte sa dobre, ešte pozrieme tie výsledky. No tak to bude všetko, čaute!